Ahoj, takže dneska sa pozrieme na to, ako môžeš nosiť a kombinovať mokasíny a silónky, alebo teda ponožky. Je to môj najobľúbenejší trend, takže let's get into it. Takže ako prvý tu máme takýto outfit, perfektný na jeseň. Ďalší jesenný outfit, keď je vonku ešte stále teplo, mokasíny a cool ponožky, perfektná kombinácia. A aj takto môžete kombinovať mokasíny s vysokými ponožkami. Prečo nie? Podľa mňa je to veľmi cool. Tu vidíme, že to môže byť aj elegantné a zároveň veľmi cool. Mokasíny, ponožky a šaty. Why not? Toto je jeden z mojich najobľúbenejších outfitov. Vidíte, že to nemusia byť vždy len ponožky, ale aj vysoké silonkové podkolienky. Tu vidíte, že to môže byť aj športovo elegantné. Ďalšia kombinácia mokasín, ponožiek a sukne. No a tu vidíte, že to nemusí byť vždycky len extravagantné, ale môžete kombinovať mokasíny, ponožky a aj džínsy. Tu máme kombináciu všetko v jednom tóne, veľmi šik, elegantné a zároveň štýlové. Tu máme ďalšiu kombináciu so sukňou a červené ponožky. Červená je teraz veľmi trendy. A opäť nejaká kombinácia s vysokými silonkovými podkolienkami. Tu máme nejaký outfit do školy, preppy style. No a tu vidíte kombináciu s mokasinami v takomto divokom vzore. No a ak chodíte do práce, tak si môžete zvoliť aj takýto outfit. A vidíte, že to ide. Ponožky, mokasíny, ale zároveň to vyzerá veľmi profesionálne. Milujem. A nech mi nikto nehovorí, že tento trend je proste out. No nie. Podľa mňa ponožky a mokasíny to je jeden z trendov, ktorí sú nadčasové, pretože ich môžete naozaj nosiť kedykoľvek. A proste sú tu každý rok. Takže mi daj vedieť, či ich nosíš aj ty.